My sme vlastne začali s rekonštrukciou a modernizáciou depa ako údržbovej základne autobusov a trolejbusov. V decembri 2023 sme odovzdali stavenisko a mali sme dve fázy. Prvá fáza bola postavenie prístrežku, ten vidíte za mnou. Do konca júna bol prevzatý odovzdaný. Druhá fáza obsahuje výstavbu novej ošetrovne trolejbusov. Ide o kompletnú rekonštrukciu tej údržbovej základne, my to hovoríme odborne a ľudsky povedané depa, pretože sme získali aj na to finančné prostriedky z prostriedkov Európskej únie vo výške 40 miliónov eur, to nie je malá suma. Ide o kompletnú rekonštrukciu celého depa dopravného podniku na Kvačelovej ulici s tým, že vo finále potom autobusy, ktoré dneska nám parkujú na Košickej ulici, tak sa presunú a budú vlastne pod jednou strechou aj s trolejbusmi. V zásade sú tu navrhnuté v projekte niektoré opatrenia. Je tu napríklad vybudovaných 4 veľké vsaky, ktoré sú až na úroveň spodnej vody, ktoré zachytávajú vodu z všetkých budov a sú vlastne vrácané späť do zeme. Z celého areálu, z tých povrchových ploch je voda vlastne koncentrovaná v jednom veľkom bazéne, ktorý sa následne používa na umývanie autobusov. Samozrejme, že s tým súvisí aj potom tá politika cenová, politika zahustenia tých spojov, tak aby pre ľudí to bola alternatíva. A toto sú všetko veci, ktoré my dlhodobo sledujeme a chceme dosiahnuť. A práve tento projekt tomu, pevne verím, z hľadiska toho zázemia výrazným spôsobom prispeje. Paralelne s tým dokončujeme prípravu ešte vlastne dvoch veľkých projektov, ktoré súvisia s mestskou hromadnou dopravou. A to je rekonštrukcia trakčného vedenia alebo tých tratí trolejových, ktoré máme po meste, kompletná výmena stĺpov, všetkého, lebo už to má niekoľko desiatok rokov za sebou a tam budeme čakať na výzvu, ktorá by mala prísť a pokiaľ budeme úspešní, tak to je ďalší obrovský projekt v rádoch desiatkách miliónov eur, ktorý by prispel zase k rekonštrukcii a k zefektívneniu fungovania mestskej hromadnej dopravy v Žiline.